Aha, takže u teba našli drogy, ktoré nie sú tvoje, lebo napríklad si ich niekto u teba odložil, hej? V tom ústave je kopa debilov, vieš o tom? Ja aj nevieš, lebo ty si tam za mnou ani raz nebola však. Ja ti chcem tú nemocnicu zanechať, pretože ti dôverujem. To, že si za taký krátky čas našla niekoho, kto ma nahradil, síce nechápem, ale akceptujem to. Ale to, že mi nebudeš chcieť pomôcť nájsť Sláva, to som nečakal. A viem, že toho času už nemám naozaj veľa. Ja ti to musím povedať, ja ťa milujem, Martin. Ja nemôže to byť tým, že Alica teraz rozcitlivená, alebo je chorá. Tak môže to tak byť, ale to nemení nič na fakte, že Alica naozaj nemá nikoho blízkeho. Prosím, metadon. Ja zoženiem ti ho, len vydrž, prosím ťa. Ak ušla z liečenia, musí sa dostať znova do rúk špecialistovi. Takže mi nepomôžete, hej? A konečne ti bude zasa fajn. Pusti, ty špina, počuješ? Chcem šťastie nájsť tak, kde mám ísť. Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať. Čakám zázrak, musí to prísť. Nenazdá, že sa raz nájdem. Zatiaľ však neviem sa nájsť. Prečo si to urobil? Prečo si to? Ty svinia! Nezdá sa, že by jej nechutilo. Ako si je to mohol urobiť? Prestaň, Jaček, a pozri sa, ako ožila. A odkedy ti na nej tak záleží, čo? To moja sestra. Zjavne pre teba až toľko neznamená, keď nie si ochotná pre ňu pohnúť ani prstom. Tak čo, pokecáme? Hajzel. Nedávaš mi veľmi na výber. Moje všadiny príde, zahľadí sa do tvojich očí. Ahoj. No tak čo, hovoril si s ňou? Vie niečo o Slávovi? Vôbec sa so mnou nebavila, vraj o ňom nevie nič. A ja som žiaľ nemal pri sebe prenosný detektor lži, takže neviem posúdiť, či hovorila pravdu. Rizí ju svedomie. No a tam niekoho mala detko. Myslíš, akože chlapa? A tak to už nie je moja starosť. Nech si každý žije, ako chce. Ja sa už s tým trápiť nebudem. To ti je naozaj také ľahostajné. Aj keď ti Ingrid tak veľmi ublížila, predsa len to je, teda vlastne bude matkou tvojho dieťaťa, nie? Ak je to moje. To len tak ľahko neodpáraš. Ale daj pokoj, mám dosť starosti. Nebudem sa zaoberať tým, čo bude, keď bude. Slávo zmizol bez stopy a zrejme lietá v riadnom prúseri. Ako sa len mohol dať dokopy s takými ľuďmi, taký dobrý chlapec to bol. Bol, detko. A napokon kam by šiel? A za čo? Veď cestovanie stojí peniaze. Pri jeho babráctve ho rýchlo chytia, aspoň dúfam. A želáš mu, aby šiel do basy? Viac ako polície sa bojím tých ľudí, s ktorými sa dal dokopy. Takže bude lepšie, keby ho chytili. Vieš čo, poď. Dáš si guláš k tomu 2 deci a možno prídeš na iné myšlienky. Prepáč, vieš čo, nemám na jedlo chuť. A... Prečo si to urobil? Prečo si jej pichol to svinstvo? Veď jediná dávka v jej prípade môže znamenať recidívu. Bol to len metadón. Zatiaľ. A bol už najvyšší čas, bola by ti tu skolabovala. Nemusel si byť až taký láskavý. Pomoc som si zohnala sama. Šikovná. Fajn, vidím, že bude musieť pritvrdiť.
Prosím ťa, nechaj moju sestru na pokoji. Všetko záleží len na tebe a na tom, či máš svoju sestričku naozaj rada. Presne ako hovoríš. Stačí jedna jediná dávka aj v tom naspäť až po uši. Neuchrániš ju. Urobím z nej trosku. Skončí na ulici a predá sa prvému dílerovi, o ktorého zakopnia. Ale ja nemôžem urobiť také svinstvo. Nemôžem takto ublížiť Dolínskym ani Ivanovi, ani Slávovi. Slávovi už nejako neublížiš. Nerozumiem. To ani nemusíš, stačí, ak urobíš to, čo od teba chcem. Nemôže? Nemám čas na jalové reči, buď Dolínsky, alebo tvoja sestra. Nemôžeš skrátka spasiť celý svet. Ahoj, Ninka. Martin, ahoj. Prečo si sa mi neozval? Išla by som ti oproti. No, veď som tu, nie? Tomu sa hovorí romantik. Si bez nálady? Nie, len som nejaký unavený. Alebo ťa vaše nepochválili za nápad so svadbou? Nie, to nie. Vlastne som im to zabudol povedať. Prepáč. A tvoj otec čo? Zmenil názor? Môj otec je kapitola sama o sebe. A okrem toho je u nás André. A čo má vážený pán André s tým spoločné? Vážený pán André si uťahuje z toho, že chceš pomôcť Kofimu pred otcom. Ale my dvaja predsa vieme, prečo to robíme. A všetci ostatní, čo to nechápu, nech sa hodia rybám, nie? Tak. Tak. Poď sem. Milujem ťa. A všetko, čo robíš. Strašne si mi chýbala, stále mi chýbaš. Kedy si sa vrátil z Afriky, mám pocit, ako by sme spolu boli pár hodín. Ja viem. Prepáč. Aj o ruku som ťa požiadal iba tak medzi rečou. Ale ja som spokojná. Inak vonku je krásne. Poďme von. Nie, nemôžem, Ninka. Musím ísť ešte niečo vybaviť. Na budúce, keď sa rozhodnete vešať obrazy, tak prikážte niekomu, aby vám podržal rebrík. Napríklad svokra. To by som padol na ňu a bol by pokoj. Vaša zdravotná kartička, správa a o týždeň prídete na preles. Hotovo. Dovidenia. Dovi. Môžeš mi prosím ťa vysvetliť, prečo som musel pacienta vyšetriť sám? Zasa sa hneváme? Mal by si mi povedať, čo Inge chcela. Dorotka, to nemôžem. Lekárske tajomstvo. Ale prečo? Inge dlho chodila s Ivanom Dolínskym a to je náš rodinný priateľ. Nechápem, prečo s tým robíš také tajnosti. Prisahal som na Hipokrata. Ale veď ja si o ňu len robím starosť. Čo sa povie v ambulancii, to sa von nevynáša. Ale ty to povieš iba mne. A ja som tiež v ambulancii. No, tak radšej do toho nestrkaj nos a uvar mi dvojitú kávičku. Musím si dať aspoň 5 minút pauzu. Ďalší! No, poďte vy s tým vredom. No, a čo také musíš ísť vybaviť? No, volal mi Filip. Mám mu naskenovať a poslať ešte nejaké formuláre. No, veď sme ich vyplnili aspoň kilo. Ja viem, ja za to nemôžem. Úradníci neustále niečo potrebujú. Oni niečo stratili. Ohrozí to adopciu? Nie. Nie je dôvod, aby sme to teraz riešili. Dobre? Ja mu pošlem to, čo potrebuje a my sa môžeme stretnúť večer. Čo by si povedala na takú peknú, romantickú večeru? Večeru aj s raňajkami?
So všetkým, čo k tomu patrí. Tak to sa veľmi teším. A mám prísť po večernom alebo bez? No, tak druhá varianta znie oveľa lepšie. Musím už bežať. Ale o 5:00 buď prosím ťa nachystaná, dobre? Dobre. Dobre. Ahoj. Čau. Martin, čo je za Alicou? Ja som sa zabudla spýtať. Má výsledky, ako je na tom? Je v poriadku. Takže ju čoskoro pustia z nemocnice. No, asi už čoskoro. To je super. Hej. Ahoj. No čo je, Dorotka? Ty nemáš žiadnu prácu? Mala by som odniesť vzorky do labáku a zistiť výsledky. No tak. No len neviem, či môžem. Či to náhodou tiež nie je tajné. Ešte by som mohla doviesť babku Slaninkovú, ale neviem, či tu môžem zostať, alebo mám počkať vonku. Alebo že či si mám dať štuple do uší, aby som náhodou nevypočula nejaké lekárske tajomstvo. Ty dnes naozaj nedáš pokoj. Máte tam napísané neklopať. Ak to nevidíte, choďte na očné. Nemáte tu pacienta? Nie, Violka. Poď ďalej. Poď ďalej. Prosím ťa, Dorotku si nevšímaj. Čo to je? Snažila som sa strafiť do obednejšej pauzy, ale aby som nevyrušila obed, je to čo? Tak, poď. Ja som si zobrala aj taxík, aby vám nevychladlo. Ja si ťa vôbec nezaslúžim. Dorotka, šup, stoličku pre mamu, nech sa môžeme do toho pustiť. Ja si radšej dám obed v bufete. Niečo super tajné. Prosím ťa, čo sa budeš štopať šalátom? Poď, priniesla som pre všetkých. No poď, sadkaj si k nám, poď. Len neviem, či si to želá aj pán doktor. Pán doktor si želá, aby si pri odchode zavrela dvere. Dobrú chuť. Cítim správne také nejaké drobné napätie? Neboj sa, to ju prejde. Ale toto vyzerá ako 7 divov sveta naraz. No, čo, dá sa? Čakaj. Bohovia na Olympe mi môžu závidieť. Len čo to dojím, tak ťa vyboskávam. Môžem? Konečne zaspala. Včera bola veľmi rozrušená, museli sme jej dať silnejšie sedatíva. Dúfam, že som ju nerozrušil ja. Ale nie, myslím, že má dosť osobných dôvodov. Môžem tu zostať? Rád by som bol pri nej, keď sa zobudí. Môžete, ale v tom prípade tu budete musieť byť až do rána. Dala som jej ďalšiu dávku. Tak aspoň chvíľu. Ja vám predsa nič nezakazujem. Ďakujem. Priložím ti kapusty. Prilož. Áno. Tak, nech sa páči. A môže byť aj mäsko? Aj mäsko. Áno. Takže mäsko. A dám ti aj knedličku, keď už Dorotka odmietla. Vďaka jej za to. Toto sú priam lukulské hody. To je jedna báseň. A čo báseň? To je celá básnická zbierka. A prosím ťa, už ma toľko nechvál, čo? Ja som rada, že ti chutí. Ja na toto nie som zvyknutý, na takéto delikatesy. Marika mi počas celého nášho manželstva navarila možno 3-krát párky. Ozaj. Je ešte u teba tá striga? Nenazývaj svoju ešte stále zákonitú manželku takýmito škaredými výrazmi. Čo? Ešte je tam a náhodou zachovala sa ohromne veľkoryso. Nezahováraj. Je? Alebo nie je? A kam mala ísť chudera? Chudera? Prosím ťa, ty nemôžeš dopustiť, aby u teba skysla, ani keby ťa prosila na kolenách. Ale ona ma nemusí prosiť. Ja sama som jej ponúkla, že môže u mňa ostať chvíľočku, pár dní.
Dočasne, chápeš? Spomínaš si, ako prišli Rusi v 68? Tiež tvrdili, že tu budú iba dočasne. Prosím ťa, nerob z nej démona. Dobre? Čo, trošičku sa dá do poriadku a potom odíde. Poznám ju oveľa lepšie ako ty. A garantujem ti, že jej vnímanie času a priestoru je diametrálne odlišné ako u normálneho zdravého človeka. Nedramatizuj. Raz dovliekla domov párik veľhadov kráľovských. A tiež vraj iba na pár dní. Ja som celý rok musel zháňať myši z labákov. Fuj. No, celý rok. Kým nenakládli vajíčka za radiátor. Neboj sa, ja nedovolím, aby priniesla domov nejaké pitóny. Varujem ťa. Už je to tu. No, Marika, poď ďalej. Nemajte nervy, prosím, ja nie som pacient, ja idem iba za svojím mužom a jeho frajerkou. Ty ma, prosím ťa, nevolaj Marika, tá ženská už vo mne dávno nebýva. Čo potrebuješ? Nič, ja som len vedela, že vás tu nájdem spolu. Kto ti to povedal? Môj guru. Nebudem vás dlho zdržiavať, pretože aj ja mám fúru roboty, ale na dnes večer som pre vás vymyslela také jedno malé prekvapenie. Dúfam, že si nezadovážila nejaké zvieratko. Na večeru. Nazdar. Dáš si bagetu? Ahoj, dám si rada. Nevedela som, či šunkovú, či salámovú, alebo úplne bez. No tak, ale to si mi mala zavolať, pretože to sú vážne otázky. To sú, ja som ti kvôli tomu aj volala, ale ty mi nedvíhaš. Aha. Ja vlastne neviem, kde mám telefon. No. Strašne dlho som s tebou nebola. Musíme zase pokecať, stále sa iba motáme okolo tých našich chlapov a ocinkov. To si vystihla. Odkedy sa otec dozvedel, že sa s Martinom ideme brať, zase sa s ním nedá vydržať. Ty sa ideš vydávať? Toto sa ja dozvedám takto pri bagete? Kedy to bude? Idem ti za družičku a Igor za družbu. Kde bude Žúr? Ale ja vlastne vôbec neviem odpovedať na tieto otázky. Neviem, či bude mať družičky alebo niečo podobné. Veď sa vydávaš prvýkrát v živote. No tak prvý a posledný, dúfam. Ale naozaj, my sme neuvažovali o žiadnej veľkej svadbe. Bereme sa kvôli Kofimu. Aha, kvôli tej adopcii. Hej. Vlastne adopcia nie je podmienená svadbou, ale pomôže jej. Nina, ty musíš mať veľkú svadbu. Veď ťa pozná pol mesta. A vieš, aké to bude zlaté, keď vám malý Černoško poniesie obrúčky? To bude. Porozprávaj sa o tom s Martinom. Ja vám naozaj so všetkým strašne rada pomôžem. Si zlatá. Dobre, skúsim to, i keď mám pocit, že Martin je v poslednej dobe vážne divný. Ja mám ešte chvíľu čas. Poď, poprechádzame sa vonku. Poď do Vinohradu. Máte sa na čo tešiť? Navarím chutne, ale hlavne zdravo. Bude to taká makrobiotická exkurzia do sveta neošúchaných vôni a chutí. Nie takáto nezdravá vražda, samé živočišné tuky a polysacharidy. Toto ochutnaj, Zlatko. Ovoňaj to aspoň. Ovoňaj to. To je fantázia. Nehovor takéto veci, kým si neochutnala. Dnešný obed náhodou bol presne podľa môjho gusta. Pretože si zanesený. Ty si už požral toľko prasiat, že ty ani nevieš doceniť takéto originálne chute. Veď sa na seba pozri, Zlatinko. Pozri sa, ako vyzeráš. Veď ty vyzeráš ako 50-tník. No, tak asi to bude tým, že je to pravda, nie? No lenže keby si sa zdravo stravoval, tak vyzeráš na 30, vieš? Takže teším sa na vás, Zlatúšikovia. Čaute. Ozaj, Violka, veď ty by si teraz mohla ísť so mnou. Aspoň by som ti cestou mohla vysvetliť nejaké makrobiotické postupy. Ale musím počkať na obedár. Obedár nech prinesie domov tento bedár. A ty poď aspoň mi helpneš s nákupom. Violka, ešte nechoď, dáme si kávičku. Máme ešte 10 minút. Kávičku? Chceš ju zabiť? Poď, moja pekne, poď. Ahoj. Tak ahoj večer. Ja viem, že sa nemôžem sťažovať, ale odkedy sa Martin vrátil z Afriky, nie je s ním vôbec reč. A ja pritom nič nechcem, iba byť s ním. Možno plánovať našu svadbu, pozrieť nejaké veci v obchode pre Kofiho. On je ako keby úplne duchom neprítomný. Ako by sa začal vykrúcať. To sú podľa mňa klasické predmanželské hemungy. To je normálne diagnóza. Z toho sa dostane, ty len čakaj a usmievaj sa.
Takže ho mám nechať tak? Podľa mňa každý chlap, keď už ide naozaj do tuhého, dostane strach, že stratí tú svoju nezávislosť a má z toho normálne závrate. Ale z toho sa dostane. Ty si to nevšimaj. To sa s ním nemám o tom ani porozprávať? Nie, to po prvých 10 rokoch manželstva to vyšumí. Fajn. Keby si sa s ním o tom rozprávala, tak dostane pocit, že je strašne dôležitý. Dnes večer sa máme stretnúť, tak dúfam, že to dobre dopadne. Tak máte rande. Tak je všetko na dobrej ceste. A to je len večera. Čo len večera? Čo vieš, možno má pre teba nachystaný diamantový prsteň. Nestačí tento. No nech už sme konečne spolu. Tento? Ten je otrasný. No. Môžeme vám ponúknuť ešte niečo sladké? Ďakujem, stačilo. Bolo to naozaj veľmi dobré, ale viac už jednoducho nevládzem. No tak aspoň kávu, prosím. Ďakujem. Filip! Dobrý deň. Dobrý, Martin. Dobrý. Nečakal som, že to tak rýchlo vybavíte. Kedy ste vlastne prileteli? Asi pred hodinou. Tesne sa minuli s Dáškou. Dáška letela tam a Filip sem. Mohli si zamávať vo vzduchu. A Kofi je kde? Je hore, spí, alebo čo? Kofi tu nie je. A čo, stalo sa mu niečo? Alebo je znova chorý? Je zdravý a v poriadku, len sa vyskytli nejaké nové okolnosti. O Kofiho prejavila záujem jedna belgická nadácia. Hovoria si dar pomoci. Nikdy ste o nich nepočuli? Organizujú medzinárodné adopcie a Kofi ho zaradili na svoj zoznam. No dobre, ale Kofi predsa nepotrebuje nejakých náhradných rodičov. A predsa mňa a Ninu. Lenže podľa zvyklostí, ktoré platia v Kongu, má žiaľ medzinárodná organizácia väčšiu váhu ako neznámy cudzinec. Zlatinko, jedlo je ako liek. To je potrava pre telo aj pre dušu, rozumieš? Musíš príjmať také jedlo, aby energia kundalíny mohla nerušene klíčiť, chápeš? A tá... Kundalíny, vyslov to kundalíny, neboj sa, nehanbi sa. Tiež klíči? Samozrejme, prosím ťa, ako besná, normálne. A musíme príjmať takú potravu, ktorá nám potvára všetky čakry. Preto bude mať aj naša večera 7 chodov. Toľko? No jasné. Každý chod, jedna čakra. A je to. A to, ako, nebude to pracné? Ale prosím ťa pekne, toto všetko si môžeš nachystať už týždeň dopredu. Pokúpiš, uvaríš a máš to vybavené. Týždeň to je ako, to sa nič iné nebude jesť. Nie je to jednotvárne? To ani neosolíš, neokoreníš? Čo si? Ale najskôr sa ti musia zregenerovať chuťové poháriky, jasné? A keď sa nezregenerujú? No tak dovtedy ti všetko bude chutiť ako hovno. Ale potom počkaj, moja milá, každá zelenina má naozaj neopakovateľnú chuť. A tebe to tak zachutí, že budeš variť už iba takéto jedlá. Naozaj, ver mi, Zlatinko, ver mi. To nie som si celkom istá. Počkaj, tuto ti prečítam, čo sme si pripravili na tú večeru. Zapekaný ovoz, pšeničné placky a cicer na studeno. Vynikajúce. Pohánkové fašírky s kuskusom. Fantázia. Keľová kaša s pšenom. Ale teraz počúvaj, toto je úplne, že čerešnička na tortičke. Mrkvovo-zelerová torta. Bez cukru. Chápeš? Ňam. A na čo potom čistíš tú tekvicu? Tu nemáš na jedálničku. Ozaj, no vidíš to? Na to som úplne zabudla. No, tak ešte nevadí to. Vydlabeme to, dáme do toho sviečku a ešte niečo a dekorácia je hotová. Ak chcú pomáhať, tak nech sa páči. Veď také deti, ako je Kofi, sú v Afrike tisíce. Martin, zrejme je to dobrá nadácia. Má dobrý kredit, keď ju uznávajú úrady. Nájdú Kofimu dobrých rodičov. Nejaký starší manželský pár, ktorý už má čosi za sebou a má aj zázemie, aby tomu dieťaťu mohli poskytnúť čas a prostriedky. Vy tomu nerozumiete? Ja som mu to slúbil. Dohodli sme sa, že budeme žiť spolu. A slúbil som mu, že ho tam nenechám a teraz si ho majú adoptovať nejakí dvaja cudzí ľudia. Tak ale asi sú to dobrí ľudia, keď si adoptujú sirotu, nie?
Martin, veď ty máš vlastný život, tak má svoju prácu a asi budeš mať vlastné deti, nie? Vezmi to ako znamenie, že takto to asi bude lepšie. A vy ničomu nerozumiete. Počúvaj, ja chápem, že máš voči tomu chlapcovi nejaké záväzky. Volá sa Kofi. Dobre, a chápem, že si mu niečo slúbil. No ale veď nebude sám, bude v normálnej rodine, tak má šancu, nie? Bude v poriadku. Ty si urobil, čo bolo správne. Ale teraz, prosím ťa, nechaj už niečo aj na iných. Ty o to nechceš však. Nič také som nepovedala. No, Martinko, toto nebolo pekné. Bude lepšie, keď sa pôjdeme porozprávať niekde inde, kde nás nikto nebude rušiť. Salome, prosím ťa, mám pocit, že to už bude. Nie, Zlatinko, len miešaj, aby sa všetky chute prepojili. Energia kundalíny musí nájsť svoju dráhu. A nemohla by si sa prísť pozrieť a neviem, či je to už hotové. Nie, teraz nemôžem. Nevidíš, že dobíjam suroviny do dezertu, aby sa znásobila pozitívna energia. Ukáž. Nerobíš to dobre, moja. Miešaš to proti smeru Zeme. A to je zlé? Samozrejme, pozri, matička Zem sa krúti takto. Ty to miešaš takto. A záleží na tom? Samozrejme. Chceš si proti sebe poštvať všetky negatívne sily Zeme? Vieš si predstaviť chudáček žalúdok a to hrubé črevo ani nehovorím. No, to si radšej nechcem predstaviť. Violka, prišiel som ťa zachrániť. Čo robí, spí? Hypnotizuje zeleninu. Jaj, a bude chutiť ako klobása? Niečo som priniesol, aby tu bolo veselo. Hádam, nechceš po tej delikatese chlontať pivo, ty zver. A čo iné? Cviklovú šťavu a cvrkni si do nej trošku citrónu. No, tak to určite. Prosím ťa, toto je jediná záchrana, aby sme si mohli po tých tvojich gebuzinách aspoň odgrgnúť. Prosím ťa, nechajú. Veľmi sa snaží. On to nemyslí zle. No, dobré. No. Hrkútajte si, holúbkovia, nádhera. Nechcel som to spomínať pred vašou matkou a babkou, ale mám o tej nadácii isté pochybnosti. V akom zmysle? Nie každý, ktorý sa tvári ako Samaritán, má naozaj v úmysle pomôcť. A dar pomoci má podľa mojich informácií veľmi pochybnú minulosť. Buďte prosím vás trochu konkrétnejší. Tí sviniari obchodujú s ľuďmi. Robia z nich novodobých otrokov a vďaka skorumpovaným plukovníkom, ktorí im držia chrbát, sú prakticky nepostihnuteľní. Preboha, to čo hovoríte? Hovorím, že ak sa dostane Kofi do ich rúk, už ho v živote neuvidíte. Kúpi si ho nejaká pedofilná gorila alebo nejaký milionár, ktorý si práve prechlastal žalúdok. To nemyslíte vážne? Ste ma prišli strašiť? Ale nie, Martin, ja vám len hovorím, že vy máte poslednú šancu niečo urobiť. Tak mi povedzte čo a ja to urobím. Môj kontakt tvrdí, že jediná šanca je vrátiť sa do Konga ako ženatý muž. V tom prípade by ste mali šancu uplatniť svoj nárok na toho chlapca skôr než oni. No tak sa ožením čo najskôr. No, a vy si myslíte, že to pôjde všetko tak rýchlo zariadiť? Nina je moja jediná istota. A hoci viem, že si našu svadbu predstavovala inak, nebude namietať. Prosím vás, vy kontaktujte svojho človeka, nech robí, čo sa dá, nech vyčká deň, 2. Vidím, že vám na tom chlapcovi veľmi záleží. Teraz ma ospravedlňte, musím bežať za Ninou.
Alica, ahoj. A ako sa máš? Stalo sa niečo? Sestrička mi povedala, že si tu bol, ale ja som spala. Nevadí, prídem zajtra. A nemohol by si prísť dnes? Aspoň na pár minút, ja musím ti povedať niečo dôležité. Prosím ťa. Dobre. Dobre, neboj sa, prídem. Ahoj. No tak, zdvihni to, Nina. Ahoj, Ninka. Volal som ti, ale nezdvíhala si. Musím ísť za Alicou. Prepáč. Vieš, klamal som ti. Zamlčal som, že je na tom zle. Ona je veľmi chorá. Zomiera. Mal by som byť teraz pri nej. Prosím ťa, nehnevaj sa. Ja prídem hneď, ako to bude možné. A zavolaj mi hneď, ako budeš môcť. Dobre, musíme sa veľmi vážne porozprávať o nás a čo bude ďalej. Ahoj. Ahoj, babi. Ahoj. S kým si hovoril? S nikým. No kam sa ponáhľaš? No, za Alicou, do nemocnice. A z večerou na mňa nečakajte. Za Alicou? Síte čo? Jeden by to ani nepovedal však. Konečne začínam chápať, aké ťažké to majú prežúvavce. Nechajte si ešte priestor aj pre dezert. K tomuto by sa hodila fľaša koňaku. To je zdravé. Cítite, ako sa vám otvárajú čakry? Láska, harmónia. To všetko ide cez žalúdok. To je významom takéhoto zdravého jedla. Raz v Indii som takto vyliečila jedného starého mládenca. Bol v 30-ke panic. Naučila som jeho matku variť takéto zdravé jedlá. Predstavte si, do mesiaca ušiel z domu, do 2 mesiacov si našiel dievča, potom sa oženil a do 3 mesiacov sa mu narodili štvorčatá. Počkajte teraz nasleduje zlatý klinec dnešného večera. Koreňová čakra si žiada koreňovú zeleninu, moji milí. Ja da. Tam. Nádhera. Veď to vyzerá ako kravské lajno. Mne sa to celé vôbec nepáči. Tak sú červivé, ale aspoň nie sú striekané. Ale veď ja hovorím o Martinovi a o Nine. No čo je s nimi? No, tak sa mi vidí, že to prestáva medzi nimi klapať. Ale pozri sa, Martin má plnú hlavu toho Kofiho. Mu z toho začína šíbať. No veď možno, že to s tým aj súvisí. Čo? Ja som ho počula telefonovať. S kým? No s Ninou predsa. Hovoril, že sa musia spolu pozhovárať vážne o budúcnosti. A ešte povedal, že ho to všetko strašne mrzí. Ja som z toho taká nervózna. Babi, pozri sa, tieto tvoje detektívno-analytické schopnosti beriem trošku s rezervou, dobre? No len potom, aby ti nebolo ľúto. Ozaj, kde vlastne šiel? Kto? Martin. Do nemocnice. Za Alicou. Sa ti nezdá, že za ňou chodí pričasto? Veď práve. Pozri sa, či bude Martin s Alicou alebo s Ninou, to je jeho vec, čo ja sa nebudem do toho miešať. No tak s týmto ja absolútne nesúhlasím. Pozri sa, Martin sa musí predovšetkým zmieriť s tým, že toho Kofiho si adoptuje úplne iná rodina. A bude to lepšie aj pre ňoho, aj pre toho chlapca. No tak s týmto trochu súhlasím. No, aspoň niečo.
Ahoj. Ahoj. To si ty. Čo je? Čakala si svojho princa na bielom koni? Prosím ťa. Môžeš si nechať tú iróniu pre niekoho iného? Čo si podráždená? Ja by som ťa takto čakať nenechal. Ani Martin by ma nenechal. Určite sa deje niečo vážne. A čo sa deje? To práve neviem, pretože som niekde stratila telefón. Pozri sa. Robím to nerád, ale ak potrebuješ zavolať svojmu milému snúbencovi, nech sa páči. Ďakujem. Ešte počkaj. Už len chvíľku. Ešte sa nepozeraj. Už môžeš. Vyzeráš naozaj skvelo. Aj sa cítim oveľa lepšie. Trocha si pospať a každého človeka nakopne. No, spala si iba pár hodín. Mohla si kľudne oddychovať. Prišiel by som ráno. V hrobe budem spať až. Musíš sa šetriť. Práve, že nemusím. Nič už nemusím. A nič nemôžem. Ja viem, že už nikdy nebudem zdravá a práve preto ti potrebujem vysvetliť tie nezmysly, čo som ti naposledy natárala. Ja si na nejaké nezmysly nespomínam. Nerob sa, že si bol hluchý. Pozri, bola si pod silnými liekmi. Bola, ale veľmi dobre viem, čo som ti povedala. A fakt sa za to hanbím. Nemáš absolútne nejaký dôvod. Práve, že mám. Smrteľne chorá a smrteľne zamilovaná, však to je trapas. Netráp sa tým. Som rád, že si mi to povedala. A cením si to. Nina má naozaj veľké šťastie, že ťa má. Čo keby sme vypadli z tejto sterilnej izby? A kam však? Nevládzem ani chodiť. No, tak ťa preveziem na parádnom fáre. A dole v bufete ti kúpim krémež, ako za starých čias. Dobre, ja budem brať si radšej mi chutí. Pokojne si to zdvihni a počkam. Nie je to len nejaké neznáme číslo. Pastiaku sme museli všetky nosiť rovnaké tepláky. Pastiak to je liečebňa? Ja to väčšinou volám peklo. Predsa ti pomohli. Prijali ťa, keď ti bolo najhoršie. Ty nevieš, čo je to nemať ani 2 minúty súkromia. Ani okamih pre seba, ani na hajzli. Ale ten dozor mal predsa zmysel, nie? Mirka, musím ti vysvetliť niečo veľmi zložité. Ja viem, že aj keď to tak nevyzerá, ale ja ťa mám naozaj rada. Len si nemyslím, že je vhodné, aby si tu zostala bývať. Vyhadzuješ ma? Tak to prosím ťa neber. A ako to mám brať? Nedokážem sa o teba postarať ako v liečebni. Ale o mňa sa netreba starať. Vieš, že som mala konečne pocit, že môžem začať odznova? Dokončiť si školu alebo pracovať. Takže si ma zase raz potopila. Pozri, nájdem nejaké miesto pod dozorom a keď lekári povedia, že si čistá, tak ťa zoberiem a už ťa nepustím. Keby si mala aspoň toľko odvahy, aby si mi to povedala rovno do očí. Že sa ma chceš zbaviť.
Nie je veľmi džentlmenské nechať ťa takto čakať. Tebe sa nikdy nestalo, že by si niekde meškal? Prosím ťa, požičiaš mi telefón ešte raz. Jasne. Prosím. Ďakujem. Teda, Anička, dnes sa ti ten kompótik vydaril. Haló? Ninka, ahoj, si to ty? Nevyskočilo mi tvoje meno. Aha, áno, rozumiem. Potrebuješ niečo? Len som chcela hovoriť s Martinom. Neviem sa mu dovolať, tak či náhodou nie je doma. Aha, áno. Povedal, že ťa vyzdvihne. Už pred hodinou. Ale... No... Ninka, prosím ťa, povedz mi ale pravdu. Nemáte vy, teda Bože chráň, nejakú krízu? Nie, prečo by sme mali mať nejakú krízu? Teda, okrem toho, že sme sa od jeho návratu videli asi 2 minúty. No ale práve preto sme si to chceli dnes vynahradiť, tak neviem, nespomínal, že sa chystá k nám? No, pokiaľ viem, tak išiel do nemocnice. Za Alicou. Tak samozrejme to vôbec nič neznamená. Nie, jasné, to je v poriadku. Teda, okrem toho, že ho čakám doma. Ďakujem. Ďakujem, dovidenia. Nejaké komplikácie? Nie. Všetko v poriadku. Martin sa zdržal v nemocnici. Už ordinuje? Nie, je tam na návšteve u starej kamarátky. Starej kamarátky? No dobre, ale je to trochu čudné, nie? Muž nechá doma kvasiť svoju snúbenicu a zatiaľ sa zabáva so svojou starou kamarátkou. Mňa by to na tvojom mieste hnevalo. Lenže nie si na mojom mieste, tak mi láskavo daj pokoj. Chcel som ti len povedať, aby si dávala pozor. Ja nemám prečo Martina podozrievať. To hovoria všetci. Až kým sa nepresvedčia o opaku. Ale potom už býva neskoro. Lenže ja mu verím. Určite sa stalo niečo vážne, keď mi neberie telefón. Cherche la femme. Za všetkým hľadaj ženu. Nie? Kam ideš? Preč. Si presne taká, ako všetci ostatní. Len samé klamstvá a prázdne reči. Mirka, prosím ťa, skúsme sa rozumne porozprávať. Lenže ja nie som rozumná. Ja som narkomanka. Robím ti len hanbu a v ničom sa na mňa nedá spoľahnúť. Nič také som nepovedala. Ale myslíš si to. Neveríš mi o nič viac ako tí pajáci v bielých plášťoch, ktorí si myslia, že rozumejú všetkému, ale nikdy nezažili to, z čoho ťa chcú naozaj vyliečiť. Mirka, počúvaj. Upokoj sa, dobre? Prosím ťa. Mirka, to nie je pravda, že sa za teba hanbím. A nevadíš mi ani v byte, ani v mojom živote. Prosím ťa, ver mi, že to robím iba kvôli tebe. Neverím ti. Nikdy si nebola pri mne, keď som ťa skutočne potrebovala. Nikdy si ma neprišla ani len pozrieť, serieš na mňa. Možno to tak nevyzerá, ale urobila som toho pre teba veľa. Až príliš veľa. Urobila si pre mňa veľké hovno. Mirka, prosím ťa, porozprávajme sa. Nemá to zmysel. Ale má. Prosím. Ostaň tu, ja musím ísť do kúpeľne a ty urob pre nás čaj, dobre?
Nie je to zlé. Má to také prekvapivé chute. No, áno, áno. Ale ja si nemôžem pomôcť. Mne to pripomína niečo ako plesnivú huspeninu. Áno, od státu. Najmenej 3 roky. Aj. Však mňa zdulo ako taký balón. Keď sa zmieša s touto červenou gebuzinou, tak tu nastanú také výbuchy, jedna radosť. Po tejto strave človek musí aspoň pol hodinu zostať povinne na čerstvom vzduchu. A okamžite pootvárať všetky okná, aby nevymreli kvety. A spí. No pozri, to je v tej svojej sansáre. To je 100%. Poď, ideme do mesta, dáme si tam hot dog ako protijed. Poď. Milučky moji, ja som pri meditácii mala takú nádhernú víziu. Poďte sem, ja vám to musím všetko porozprávať. No ale my sme práve na odchode. Ešte nemôžete odísť, večera predsa neskončila. Chceli sme sa ísť poprechádzať, aby nám lepšie vytrávilo, vieš? Ale vy ma nemôžete nechať samú. Naše energie sa musia poprepájať, chápeš? To je významom takéhoto zdravého večera. Mirka? Mirka? Hľadám doktora Roznera, Martina. Bola som aj hore, ale nie je tam ani Alice. Stalo sa niečo? Nebojte sa, všetko je v poriadku. Len pán doktor sa dnes rozhodol, že si spravia rally Monte Carlo a vozí pani Kováčovú po chodbách celej nemocnice. Aha. A neviete, kde ich nájdem? Tak to ani náhodou. Dnes sa správajú ako totálni tínedžeri. Budete si ich musieť nájsť. Veľa šťastia. Ďakujem. Zastav, prosím ťa. Martin, točí sa mi hlava, fakt. Fakt? Áno. No, pozri sa, tu si spravíme my piknik. Nie, ďakujem. Aspoň šľahačku. Kedysi sme na ne chodievali do kaviarne pri škole, pamätáš sa? No. Keby som vtedy tušila, ako to so mnou dopadne, tak si dám aj do zásoby. Neviem, asi by som žila inak. Intenzívnejšie. Lepšie. Ty môžeš byť hrdá na to, ako si žila. Koľko času si obetovala, aby tento svet bol aspoň o kúsok lepší. Stihla si toho oveľa viac ako bežní ľudia za 200 rokov. Tieto reči si nechaj do krematória. Ja som v živote dostala toho naozaj veľmi veľa. A to najlepšie to bolo zadarmo. Neviem, možno práve preto som... Šetrila som si to. Strašne ma mrzí, že... Martin. Nekaz to. Máš svoj život. Máš svoju Ninu, s ktorou si šťastný a vďaka vám bude šťastný aj Kofi. A ja sa na vás budem pozerať zhora. Ale keď ma naštvete, tak na vás niečo zhodím. Čo? Krémeš. Tak si daj aspoň ty. Nie, sám nebudem. Takže bolo by dobré, keby ste začali nosiť kompresívne pančuchy. Vidíte, ako ma pomôžu. Potom, to bude vhodné, aby ste začali cvičiť tieto cviky tu na
Martin, počkaj, poď sem. Deje sa niečo? Prosím ťa. Slúbiš mi niečo? Čokoľvek. Dnes. Dnes si tu bol naposledy, dobre? Ja nechcem, aby si ma videl ako... Jednoducho chcem, aby si si ma pamätal takú, aká som bola, rozumieš? To nemôžeš odo mňa žiadať. Martin, ja ťa Počúvaj, chcem len prežili sme toho toľko. Nemôžeš odo mňa žiadať, aby som ťa poslúchol. Nedokázal by som žiť s pocitom, že som ťa nechal len tak. Počúvaj, musím... Chcem byť pri tebe čo najdlhšie, ako sa bude dať. Až kým nás smrť nerozdelí. Leziem ti na nervy, preto bude lepšie, keď ti nebudem visieť na krku. Počkaj, prosím. Ja som zvyknutá. Pretlčím sa nejako aj na ulici. Ja viem, že umieram. Ale predsa každý odsúdenec má právo ešte na posledné želanie. Ide o Koffiho. Keď nebudem mať sobášny list, tak všetko, čo som doteraz robil, bolo úplne zbytočné. Takže ide o nejaký papier. A ja som v tom celom kde? Niečo sa skomplikovalo? Všetko.